Ahojte, som Denisa Višňovská, som Miss Universe Slovenskej republiky 2015. Teraz som na Donovaloch, som v Residence Hotel Donovali a robíme uputávku na najväčšiu Winter Party, je to Bubble Lodge Winter Party Family Day, a ktorá sa bude konať 20. februára. Special guest Dara Rollins. Určite tu budem, takže sa môžete na mňa tešiť a budem súťažiť, budem sa zabávať a na to predsa musíte prísť aj vy. Miss Universe je určite správna súťaž pre všetky dievčatá, ktoré sú vtipné, hlavne prirodzené si myslím, že tam hrá viac ten prirodzený typ dievčaťa, pretože veľa dievčat sa možno snaží byť niečím zaujímavých a pritom to možno nemusí pôsobiť tak, ako si myslia, že to pôsobí. Takže tak by som povedala, že hlavne prirodzenosť. Určite by som sa chcela stať ambasadorkou Bubble Lodge, pretože, ako som už spomínala, čaj mám rada. Je tam zelený čaj, čierny čaj, takže určite by ma to bavilo a bavilo by ma s tým spolupracovať, lebo je to o zábave.